Ukáž mi ho, Pane Bože. Čo to je lobda? Čo to je macko? A žije. Nechaj ho, nechaj ho. Nechaj ho. Nechaj ho. Len hraj sa s ním. Len sa s ním hraj. Len sa s ním hraj. A kde si ho našiel, Jackie? Ja ho hľadám už 5 rokov takéhoto. Krtka. On je zlatučký. Nechaj ho. Nechaj ho, Jackie. Len sa s ním pohraj. Aby vedeli, že máme nejakého strážcu. Nebudú nám tu nakopať zemičku. A robiť hrobky. No, vyťahni hore. A teraz ho trošku prebe. A nehryz ho. Nehryz sa s ním pohraj. Nehryz ho. Nehryz ho. Nehryz ho. No, dobre, nehryz ho. Nehryz ho. Hop, hop, pusti ho. Pusti ho. Pusti ho. Pusti ho. Jackie, pusti ho. Netlač ho, lebo zomre. Netlač ho. Jackie, to je tvoja bábika. To je tvoje decko. Jackie. Prosím ťa, pekne. Jackie, nechaj ho. Nechaj ho. Pusti ho. Pusti ho, lebo dostaneš politi. Pusti ho. Pusti ho. Pusti ho. Pusti ho. Jackie, pusti ho. Jackinko. Pusti ho, prosím ťa. Pusti ho, lebo zomre. Jackie, ty je náš tvrdý kamarát. Pusti ho. Pusti ho aj to. No poď. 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 Jackie, poď sem rýchlo. No poď rýchlo. Pusti ho, Anciáša tvojho, pusti ho, lebo ho prehrízeš. Prehrízeš mu tú krásnu kožičku. To je niečo nenormálneho. Čo robíš? Jackie, to nedýchá, ty si nenormálny, ja sa zbijem. Zbijem ťa, poď sem, zbijem ťa. Poď sem, pusti ho. Ženkenko, sa môžeš hambiť. Hambiť sa môžeš. Toto robí jeden habino. Takýto anglický kráľovský pes. Toto robí. Áno. No dobre, tak potom už... Daj mu hlavu, máš vnútri. Jackie, pusti ho. Pustíš ho, Jackie. Pusti ho, Anciáša tvojho. Pusti ho. Kašlem na teba. Kašlem na teba. Ježišmaria.